Gigi, alimenty sa platia dokedy? No kým sa nevie dieťa o seba postarať. Čiže dneska tak do 40-ky. Ja, Bailey. A keď sa o ňoho mamička stará sama, Tak je to pre ňu samozrejme ťažšie. tak to musí byť dosť silná žena potom. No áno, Si to predstav, práca, dieťa, domácnosť, nemá ani čas na seba. presne. Všetko sama, tu si my chlapi nevieme ani predstaviť. Tu ako som sila sa ma bude boleť krk. Keby ja som bol súdca, tak spravíš, platíš, neplatíš, sedíš. Hotovo. Že ty není si pripravený, tak finfrolačika si mal nehať doma, keď si išiel na rande. Také sú fajné. Čo? No veď slobodné mamičky. Čo je na nich fajné? No sú, jak sa to povie, zabehnuté. Čože sú? Domácnosť detí nakúpi, vie, že môže mať deti, sama výhra. Nemusíš ju už nič učiť. Bailey. O varení hovorím a podobne.